Vážení prítomní, mesto Humené pripravilo pre svojich obyvateľov novinku, a to tzv. Kartu výhod pre Humenčanov. Táto karta by sa mala vydávať už v priebehu alebo začiatku budúceho roka. Jedná sa o karty, a to junior kartu, kartu Humenčana a senior kartu. Mesto vlastne zvolilo spôsob vydávania týchto kariet tým občanom, alebo týmto občanom, ktorí si plnia všetky svoje povinnosti voči mestu, nemajú voči mestu žiadne záväzky a týmto spôsobom vydaním týchto kariet by chcelo odmeniť a zároveň motivovať aj tých, ktorí si tieto povinnosti neplnia. Ďalším nejakým dôvodom na vydávanie týchto kariet je pomôcť aj finančne slabším skupinám obyvateľov, ako sú juniori a seniori, s tým, že bude im prispievať formou rôznych zliav a benefitov na spoločenské, kultúrne a športové vyžitie. Ak by som trošku mal špecifikovať jednotlivé karty, karta junior bude vydávaná pre občanov vo veku od 15 do dovršenia 25 rokov veku. Karta Humenčana bude slúžiť pre obyvateľov od 25 do 62, dovršenia 62 rokov veku a senior karta bude slúžiť pre občanov od 62 rokov veku. Čo sa týka platnosti týchto kariet, možno lebo tento materiál máte pred sebou je obširnejší, by som len upozornil na jednu vec, že tieto karty budú vydávané po dobu, alebo ich platnosť bude po dobu 1 roka, vzhľadom na to, že tie podmienky, ktoré pre vydávanie týchto kariet budú raz ročne prehodnocované a ich plnenie, teda, aby sa zistilo, či teda tí poberateľia týchto kariet